máme. Ešte viacej fandiaci. Ale ak chceš pivo, tak ti dáme dva. No ináč fakt, akože kto má chuť na pivko, tak možno vybehnú niekto. Do krčmy na čerstvého čapáka, do čbánu. Šampán číslo 2. Lebo sa nás tu to zahromadilo. Čo sa veľmi teším. To je to moje. Kamera sa je. Nie, už. Nemáme drobné. Čau. Poď ďalej. Čau. Ja som niekde, včera som ťa videl. Aha, aj tohto som videl. Áno, budete v televízii. Vítajte, poďte ďalej. No, tak poďte ďalej. Dobre, tak pekne vás tu vítam, všetkých. Vlastne boli ste tu pozvaní na základe toho, že mám vás všetkých veľce rád. A že ste sa prišli akýmsi spôsobom na tomto projekte. Podporil tento projekt Európsky sociálny fond, ale plno iných ľudí. Je peniaze bohužiaľ treba vždy a na všetko, čo som veľmi vďačný. Veľa kamarátov sa pečilo na tom, aby vôbec ten projekt prešiel, čo som tiež veľmi vďačný. A teším sa teda z každej pomoci, ktorá tuto bola, či fyzická, či psychická, alebo akákoľvek. Vždycky som to chcel docieliť, preto aby sa tu robili dobré veci, dobrá muzika, dobré filmy, prezentácie pre ľudí, ktorí robia niečo dobré, a vždycky toto dobré chcem podporovať. Takže keď aj vy budete mať niekedy nejaký zaujímavý nápad, možno, že si aj poviete, že kašľam na to, je to dobrý nápad, ale nebudem to robiť. Spravte to. Ak vám akokoľvek budem môcť pomôcť, či spraviť muziku, video, reklamu, film, hoci čo by vás mohlo posunúť dopredu. Kopať v záhrade. A mohlo by vám to... Kto má chuť kopať v záhrade, aj takého tu máme, ako je nej, tu momentálne medzi nami. Ale aj to kopanie na záhrade je veľce dobré, nápomocné. A samozrejme aj to treba. Tak som tomu otvorený a rád pomôžem. Takže plňme si sny, lebo toto bol tiež taký môj sen, ktorý vznikol v podstate tuharom. Sitar didgeridoo, čo väčšina z vás veľce dobre pozná. Je to špeciálny nástroj, austrálske didgeridoo, skombinované s indickým sitar a európskym vilóda gamba. Čo sa mi o ňom najprv sníval sen. Ja som to s tom svojom sne videl a vznikol nástroj tuhar. Potom vznikla skupina Dúhové eminencie, potom aj kopu ďalších iných ešte projektov, ale nakoniec z toho je nahrávacie štúdio tuhar. Takže tento splnený sen nech je pre všetkých tým najlepším prínosom v živote, aký môže byť z môjho smeru. A nie je to iba o mne, je to o tej spolupráci. Takže pripíme si na spoluprácu a nech sa nám všetko darí, nech nám všetko vyjde, čo si zaumienime, a nech je v tom aj veľa dobrej muziky a plno zaujímavých zábavov. Dobré energie, dračie. Na dračiu energiu. Bravo. Nech sme podokanovovaní veľa draka. Tak. Ostatným všetko dobré. Na zdravičko. Čau. Na kolečko. Máte, že máš konečne slávu. Toto vystrhneme, hej. No, na zdravičko. To Roman najviacej pochválil, že koľko lásky je nahrávať v tom štúdiu. Keď tam máme postel. Sa to darí, ja som si odohral svojich 33 rokov. Mal som radosť muziky a popošiel som trošku aj po svete, aj na všelijakých iných úrovniach. Je to síce, ty robíš tú inú muziku, do ktorej ti ja nemôžem už nejakým spôsobom pomôcť, ale nech ma sne aspoň toľko radosti a osobu, čo som mal aj ja. Ďakujem. Je hezky. Čau. Nejznajmáme radosť. Tak aby som tu mal všetky tri fázy, aby keď zase zapne nejaký kamera, má svoje svetlo do elektriky, aby nejaký brum 50 Hz neprejášal do repráku alebo do prevodníka pri nahrávaní. Tak to všetko je oddelené,
akustika je tu postavená úplne presne tak, aby to bolo proste čo najlepšie. Lebo toto boli, toto bola maštal. Hej? Vlastne my sme momentálne v maštali, kde tu žili kravy. Jednoznačne je to jedna poradná diera a to je oveľa viacej ako hociaký iný dýchový nástroj. Aj trumpety sú zaujímavé všetko, aj keď na sebe človek zahraje, to super, ale to čo má v sebe DJ Lu nemá v sebe žiadny iný útok nástroj. A to čo ten iný útok nástroj nemá, to je zrovna to čo ma oslovilo a verím, že to osloví aj viacej ľudí a že to postupne dostane. Možno, že aj cez to Česko vo Slovensku má talent. No hlasujte. Je tu šanca zabojovať v tomto smere, ja som ochotný v tomto smere bojovať, tak uvidíme, čo z toho.